Ruská alebo Petrofová obrana nie je otvorenie, ktoré by som vám odporučil hrať za čierneho. Dôvodom je, pretože všetka čierneho hra vedie do remízy. Jedinou myšlienkou je dúfať vo výmenu figúr. Tento typ otvorenia je pre čierneho ako sen. Preto, ak hráte za čierneho, nemyslím si, že je dobrý nápad hrať toto otvorenie. A navyše, ak študujete toto otvorenie, veľa sa toho nenaučíte. Ale ak hráte za bieleho, E4, E5, jazdec F3, jazdec F6, máte možnosť sa naučiť, ako hrať toto otvorenie za pár minút. Pravda, že ak jazdec berie E5, D6, jazdec F3, jazdec berie E4, dáma E2, dáma E7, D3 je výmena dám, ktorá vedie k remíze, ale to nie je to, čo chceme. Hráme preto, aby sme získali určitú výhodu. Preto po ťahu jazdec berie E4 mám vrele odporúčaný ťah jazdec C3. Vyzerá to ako veľmi jednoduchý ťah, ale vedie k ostrej partii, ostrej pozícii. Čierny má v základe na výber dvoch ťahov, jazdec F6 alebo jazdec berie C3. Ťahy ako D5 alebo strelec B5 sú zlé. Anand zahral strelec B5 a je to jeho jediná partia v kariére, kedy prehral za menej ako 10 ťahov. Po ťahu dáma D2 je čierny úplne stratený, pretože stráca figúru. Jazdec je vo väzbe a po dáma E7 jazdec D5 napáda dámu, ktorá musí chrániť pešiaka na D7 a po dáma D7 prichádza D3. Pozrieme sa na to, čo sa stane, ak čierny zahrá D5, dáma E2 a čierny musí hrať strelec E7 a biely získa pešiaka. Takže lepšie je hrať jazdec F6, D4, strelec E4, strelec G5 a plán bieleho je dáma D2 a veľká rošáda. Ako biely mám miernu výhodu vo vývoji. To je všetko, čo vám môžem povedať o tejto variácii. Ale po jazdec berie C3, D berie C3, strelec E7, čo predstavuje hlavné pokračovanie, hrá čierny D4, C4 a teraz sa nachádzame vo veľmi zložitej situácii. Výmena nie je akceptovateľná, pretože biely získa veľkú výhodu vo vývoji. Pozícia je otvorená a stredná hra je pre čierneho veľmi zlá. Takže po C4 strelec E6, jazdec G5, čierny má znova veľa problémov. Takže najlepší ťah v tejto pozícii je strelec E7 a plán bieleho je strelec E3, veľká rošada, dáma D2, jazdec D7 alebo jazdec C6 a veľká rošada. Toto je ostrá pozícia, pretože na šachovnici sú opačné rošády a to je predpoklad na ostrú výmenu figúr, ktoré sú pod tlakom. Plánom bieleho je teraz útočiť na kráľovskom krídle, čiže bude hrať H3, G4 a neskôr bude vyvíjať svojho strelca na D3. Naopak pre čierneho hlavný ťah jazdec E5 a biely hrá práve to, čo chce, strelec E2, H3, G4 neskôr.
začína útočiť na kráľovskom krídle. Čierny útočí na dámskom krídle. A po ťahu C4 hráme H3, C berie D3, H berie G. A toto je veľmi nebezpečná situácia pre čierneho, pretože D berie C, dáma berie C3 a H stĺpec je otvorený a biely má dobrú kompenzáciu za pešiaka a dobré výhľady na útok. A toto je presne to, čo by som vám odporučil. Hral som to veľakrát a vždy som dosiahol dobrý výsledok. Môj študent, ktorý už dosiahol normu veľmajstra, dokázal vyhrať súťaži juniorov všetky partie a niektoré dokonca po 20 ťahov. Ale toto nie je kombinácia, variácia ťahov, proti ktorej sa hrá jednoducho. Že strelec E3, rošáda, dáma E2, jazdec E6, veľká rošáda a po strelec E6 môžete jednoducho hrať kráľ B1 a neskôr H3, G4 a pokúsiť sa útočiť na kráľovské krídlo. Biely má veľmi jasný plán a veľmi dobré možnosti na útok po kráľovskom krídle. To je všetko, čo vám môžem povedať o Petrofovej obrane, pretože je to všetko, čo viem o tejto variácii a zdá sa, že je to dosť. Stačilo mi to po mnohé roky a dúfam, že to bude dosť aj pre vás. Ďakujem.